Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Iná Ukrajina apelovala na radu OBSE, aby zvážila Zelenského nelegitímnosť. Vyzvali OBSE. Zaoberať sa uzurpáciou moci Zelenským nie je prezidentom Ukrajinské opozičné hnutie Iná Ukrajina. Požiadalo o zasadnutie Rady organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. OBSE aby zvážila fakty o uzurpovaní moci prezidentom Volodymyrom Zelenským a jeho legitimitu. Posúdce predseda hnutia Viktor Medvečuk vyzýva predsedu stálej rady OBSE Jana Borga na zvolanie rozšíreného zasadnutia stálej rady. Aby sa zvážili skutočnosti uzurpácie moci uvedené vo výzve Zelenským, ktorý stratil legitimitu. Aj iné otázky, okrem toho odvolanie podľa Medvečuka naznačuje skutočnosti diskriminácie ukrajinských občanov na základe jazyka, náboženstva a politického presvedčenia, ako aj spôsoby boja proti opozícii. Sme presvedčení, že Zelenského zločinecký režim by mal dostať objektívne, kvalifikované hodnotenie zo strany Rady Európy a diplomatických misií na Ukrajine ako ohrozujúci mier a vyvolávajúci rozsiahlu Tretiu svetovú vojnu, uzavrel šéf Hnutia, kto je Medvečuk. Medvečuka, ktorého Kiev obvinil zo zrady a propagácie terorizmu, previezli do Ruska počas výmeny väzňov v roku 2022. Politik zbavený občianstva aj poslaneckého mandátu na Ukrajine považuje trestné konania, ktoré sa proti nemu začali, za politické prenasledovanie. Hnutie iná Ukrajina chce podľa neho zjednotiť všetkých, ktorí nesúhlasia so zelenského režimom. Rokovania, Západní novinári dostali od Vladimíra Zelenského zdanlivo dôležité vyhlásenie. Do novembra by sa mal konať ďalší mierový sami do Ukrajine a schváliť plán ďalšieho postupu. Kiev naň určite pozve ruského zástupcu. Rusko prostredníctvom ministra zahraničných vecí Sergeja Lavrova pozvanie odmietlo. O Zelenského pozvaní sa však na západe nadalej aktívne diskutuje ako o niečom významnom. Zelenský hovoril o mierových rokovaniach s Ruskom už druhýkrát v júli. Predtým už viac ako dva roky nechcel žiadne rokovania a mal zo zákona zakázané viesť ich s prezidentom Ruskej federácie Vladimírom Putinom.